Taj, tréner Hlohovca, pán Jurajov, vítajte pána. Dámy a páni, aký je ďalší program nášho družstva? Piatok cestujeme do Bardejova na stretnutie Bardejov Vinland a v tejto hale sa stretneme 30. septembra, to je piatok o 19:30. Čiže stretnutie Michalovce, SKP Bratislava sa hrá piatok 30. septembra o 19:30 po hokeji Michalovce Trebišov. Nech sa páči do tejto haly na mužskú hádzanú piatok 30.9.